Ako je toto možné? Píše mi klientka, Mirka, ako je toto možné, že keď praktizuje metódy omladenia bez skalpela, ktoré si nás naučila v kurze, tak ja mám pocit, že som šťastnejšia a že lepšie zvládam životné situácie. Nechápem to, ale všimla som si tento súvis, že odkedy s tebou cvičím, tak je mi psychicky lepšie. Môžeš mi to vysvetliť? Jasné, že môžeme. Mimické svaly sú totižto emočné svaly. Naozaj by sa takými dali nazvať, pretože úplne priamo, hneď reagujú na to, čo my zažívame, čo sa odohráva v našej hlave. Preto naša tvár je živá vizitka a preto naozaj nie je to klišé, ale je to tak, že vyzeráme podľa toho, ako žijeme a vekom a časom sa tieto naše buď deformity, alebo žiara v tvári, láskavosť, milota srdca, alebo napríklad krivdy, žiarlivosť a hnev prejavujú v tvári. Čiže čokoľvek, čo sú naše vlastne dominantné emócie alebo dominantný typ správania, máme zapísaných v tvári. A čo myslíte? Keď sa pozrieme na tieto podbradky, vyžaruje to isté. A dosť už bolo teoretických informácií. Pozývam ťa na praktický webinár, počas ktorého omladneš 8.7. o 19. a tam si to priamo na svojej tvári a na svojom tele vyskúšaš, aké je to cítiť sa omladene. Pozývam a veľmi sa na tvoju účasť teším.